Dobrý deň, vitajte v tretej lekcii online programu Rozvíjame sociálno-finančnú gramotnosť. V tejto lekcii sa budeme venovať téme osobného a rodinného rozpočtu. Toto je moja obľúbená téma, lebo rozpočet je úžasný nástroj, ktorý nám ukazuje, ako šetriť aj z mála, ako zaobchádzať s peniazmi. Naučiť sa zaobchádzať s peniazmi nie je ľahké. Sú súčasťou nášho života, preto k nim musíme mať rozumný a pozitívny vzťah. Nesmú byť pre nás strašiakom. V spoločnosti však kolujú rôzne hlášky ako peniaze kazia charakter, peniaze nie sú dôležité. Veď keby teraz poviem, vážim si peniaze, alebo dokonca mám rada peniaze, čo si o mne pomyslíte? Že som lakomá, mamonárka, divná? Že si zakladám na majetku? Zrejme áno, prípadne niečo podobné. Máme to tak zafixované výchovou. Navyše o peniazoch sa veľmi nerozpráva, peniaze sú tabu, akoby zakázaná téma. Ako chceme mať potom dostatok peňazí na naplnenie našich potrieb, keď sa o nich vyjadrujeme len negatívne, alebo sa o nich nebavíme vôbec? Nechápte ma zle, vôbec nemám na mysli byť mamonár alebo hnať sa za majetkom, povýšiť peniaze na zmysel nášho bytia. To vôbec nie. Vzťah k peniazom však treba budovať. Tak ako sa hovorí, že ak chceme mať dobré vzťahy s ľuďmi, musíme mať dobrý vzťah so sebou, mať radi sami seba, tak musíme mať dobrý vzťah aj k peniazom. Hovorte, čítajte, píšte o nich. Raz mesačne sa venujte peniazom a sledujte, koľko peňazí ste počas mesiaca prijali, koľko a na čo ste vynaložili. Na základe toho si vytvoríte obraz o vašich peniazoch na nadchádzajúci mesiac. Žiadna veda. Takto sa tvorí osobný alebo rodinný rozpočet. Kľúčové pojmy pre nás v tejto lekcii sú osobný rozpočet a rodinný rozpočet. Osobný rozpočet používajú študenti alebo dospelí, ktorí majú vlastný príjem, žijú sami a teda celý príjem môžu použiť pre vlastné potreby. Rodinný rozpočet obsahuje príjmy rodičov, respektíve všetkých zarábajúcich členov domácnosti na výdavky celej rodiny. K zostaveniu rozpočtu nepotrebujete veľa. Stačí papier, pero a kalkulačka. Ak máte počítač, môžete si viesť také domáce účtovníctvo v programe Excel alebo pomocou rôznych iných na internete voľne dostupných programov či aplikácií v mobile. Praktickú ukážku, ako si viesť rozpočet, zrealizuje opäť Janka vo videu. Viackrát som spomenula príjmy a výdavky. Rozpočet je vlastne súlad medzi príjmami a výdavkami. Príjmy sú všetky peniaze, ktoré do domácnosti v určitom období prídu. Výdavky sú potom všetky peniaze, ktoré z domácnosti v určitom období odídu. V rozpočte je významná schopnosť vyrovnať príjmy a výdavky. Pretože často sa stáva, že výdavky prevyšujú príjmy. Vtedy existujú dva spôsoby riešenia tejto situácie. Jedným je zníženie výdavkov alebo druhým zvýšenie príjmov. Inak je nutné si brať pôžičky a zadlžovať sa, čo nie je správne. Musíte tiež rozlíšiť vaše nutné výdavky od vašich želaní. To znamená vedieť si určiť, čo chcem a čo skutočne potrebujem. Uvedomte si, že ak váš odhad príjmov a výdavkov bude zlý bude aj váš rozpočet. Príjmy a výdavky musíte odhadovať veľmi starostlivo. Pri sledovaní teoretickej časti tejto kapitoly sa nám zdá, že urobiť si osobný alebo rodinný rozpočet je celkom jednoduchá vec. Keď ščítam sumy, ktoré mi v danom mesiaci prišli na účet, poznám výšku svojho mesačného príjmu. Potom zrátam všetky výdavky, ktoré pravidelne každý mesiac z účtu odchádzajú, či už je to splátka hypotéky, zálohové platby za energie, poistenie, sporiace produkty, koncesionárske poplatky, stravné, internát deťom. Sú to výdavky, ktoré sa dajú celkom ľahko kontrolovať. Potom prichádzajú na rad výdavky za stravu, drogériu, ošatenie, cestovné náklady, kultúru či šport. Tie už si väčšinou ľudia systematicky neevidujú. Proste sa nakupuje tak, aby sa daný mesiac nejako prežilo. Na čo máme, na to dáme. Ak by sme mali, nedaj Bože, niečo ušetriť, väčšina ľudí nájde spôsob, ako tieto peniaze minúť. Keď sa ľudí opýtam, koľko minulý mesiac, väčšinou si pamätajú približnú sumu za veľké nákupy, no nezdá sa im dôležité pripočítať k tejto sume za dokupovanie napríklad pečiva, ovocia či iných drobností počas každého týždňa. Väčšina ľudí nad tým mávne rukou. Keď sa opýtam, či takto minuli viac ako 20 eur každý týždeň, ich odpoveď je áno. Preto sa pýtam, koľko je to do mesiaca a aká je táto čiastka za rok? Viesť si presnú evidenciu výdavkov je zo začiatku náročné a aj dosť otravné, preto si na to treba zvyknúť.
Je samozrejmosťou, že si z nákupu, hlavne ak platím hotovosťou, zoberiem pokladničný blok, poznačím si, ak niečo kúpim na inzerát. Keď si človek začne robiť evidenciu, už po pár mesiacoch s údivom sleduje, ako svoje ťažko zarobené peniaze často neuvážene rozhadzuje. A vďaka evidencii má zrazu svoj rozpočet pod kontrolou. Naším cieľom je, aby sme naučili deti evidovať svoje príjmy a výdavky, pretože len tak budú vedieť plánovať, prehodnocovať a aktualizovať svoj osobný a neskôr aj rodinný rozpočet efektívne a naučia sa plánovať si výdavky. Správne zostavený rozpočet im zaručí, že ich príjmy prevýšia ich výdavky a budú mať možnosť vytvoriť si finančnú rezervu na neočakávané výdavky, ktoré ich môžu prekvapiť. Treba uviesť reálne príklady zo života, že vyrovnaný rozpočet je síce fajn, no v prípade neočakávaných výdavkov idú do rizika, že ich nebudú mať z čoho zaplatiť. Deti musia pochopiť, že ak sa takáto situácia opakuje, prichádza k zadlžovaniu a ak nepríde k správnemu nastaveniu rozpočtu, prichádza k neschopnosti hradiť svoje záväzky a hrozí im ocitnutie sa v kruhu chudoby. Učiť deti evidovať svoje príjmy a výdavky by sme mali hneď, ako dostanú svoje prvé vreckové. Už predtým ich môžeme viesť k tomu, aby poznali orientačné ceny základných potravín, drogérie, oblečenia, aby vedeli, koľko stojí lístok na autobus, do kina či zoologickej záhrady. Musia vedieť, že nič z toho nie je zadarmo, hoci nemajú vlastné peniaze. Všetko niečo stojí. Preto, kým prejdeme k aktivitám s osobným rozpočtom, naučíme deti urobiť si rozpočet napríklad na spoločný výlet, návštevu kultúrneho či športového podujatia alebo na svoje obľúbené jedlo. Dnes sa budeme venovať rozpočtu. Vy už viete, že máme rodinný rozpočet a máme osobný rozpočet. Presne tomu sa budeme venovať dnes. Dievčatá nám spravia rozpočet na obed dnešný. Rozhodli sme sa, že si dáme pizzu a k tomu kofolu. A staršie deti urobia osobný rozpočet zo svojho vreckového. Aby ho vedeli spraviť, tak najskôr vypočítajú zo sumy životného minima na nezaopatrené dieťa, ktorá je momentálne 107,03 eur, výšku jednotlivých vreckových, ktoré máme podľa veku odstupňované a potom na základe svojho vreckového urobia svoj osobný rozpočet. Takže budete pracovať pri tej flipchartovej tabuli, nech sa páči starší. A dievčatá môžete zháňať, kto si dá akú pizzu. Dobre? Dajte sa k nej. Choď sa spýtať a vy nahláste zatiaľ svoje pice. Salome, máte vybrané s Majkou pizzu? Tak nahláste. Máte ísť s Majkou, hej? A vy môžete sa rozprávať nahlas, aby vás bolo počuť, dievčatá. Kukuricová pizza na poli. Kto má? S kým máš? So Salome. Yes? Klaudiou. Zdenka, ty máš s kým? Ty máš s Blankou, že? Nezabudni aj Srunu, no? A to Zdenka je vo dvojici s Blankou. A teraz si to skúste spraviť ten rozpočet tak, aby ste tých svojich 32,10 € tuto rozpísali, že na čo ho miniete v danom mesiaci. To vrecko, čo si za neho kúpite. Že... Tak ešte nie. Ešte mám čas. To je vlastne, koľkých osôb je to rozpočet? Koľkých osôb je ten rozpočet, ktorý idete robiť? Pre koľko osôb je ten rozpočet? Jeden. Pre jednu osobu. To znamená, že sa volá aký? Osobný. Hej, dobre ti dám. No.
A teraz rozpíšete jednotlivé položky. Napríklad sladkosti, toľko a toľko minien. Dobre, takže to sporenie znamená, že 10 eur. No to si napíšte prvé a tým pádom. A píš to veľké, aby to bolo minimálne takto, aby to bolo vidieť. Máte na to celý tento papier. Môže byť. No. Dobre, teraz dáme. A rozpíšte, čo ste dali do tých 8 eur. Podrobne. Rozpočet sa robí podrobne. To znamená, že nie, že tak od buka do buka, že dáme si tam 8 eur, dáme si tam toľko eur. Nie, tak nech sa páči, tuto máte letáky. Ak náhodou by vám to pomohlo, tak si zistíte, koľko čo stojí. Čo tam je v akcii, čo by sa vám hodilo. Majka, zober leták. Máme len ten, zoberte si vy letáky a možno sa vám podarí nájsť niečo, čo by ste naozaj z toho teraz reálne chceli. A vidíte, koľko je cena také, aby sme nehádzali len tak od buka do buka sumy. Euro 19 šampón. No, to je možno šampón. Už mám šampón. Tak napíš cenu, aby si vedela tých 8 eur dorátať. No to by sme mali. Má to aj vypočítať? No samozrejme, máš všetky pici, 7 ich musí byť. Máme 7? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie mena. Koľko máme píc? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Výborne, máme mať 7. Plus kofola to je 8. Plus kofola. Áno, a teraz ideme rátať. Teraz si napíšeme, lebo možno sa nám niektoré tie píce opakujú. Aha, napríklad tu tak napíšem salámová 2 kusy, lebo tak sa robí rozpočet už, hej. Tam už nás nezaujíma mena nás zaujíma, komu čo potom dáme, hej. Salámová, 2-krát cena, zákus je. To je 7 eur. Takže tu dáme potom sumu spolu. 14. Koľko? Za dve napíšeme 14. Ideme ďalej. Máme tu. Na poli detská pizza. No, takže máme viacej detských. Takže dáme detská. Lebo keď toto odneseme na ekonomický úsek, im nevadí, kto zjedol akú pizzu. Oni potrebujú vedieť, koľko majú za to zaplatiť peňazí, že? Takže takto musíme vypočítať. Pre nich. To je 6,50 plus 6,50, to je 6,50 plus 6,50. 13. Takže máme zatiaľ 4 kusy tých píc, že? Tak ideme, tak A musíme... potom už iba jednu. A kukuricová to je aká? To je tá detská. Asi tá detská. Podľa mňa tiež si myslím, takže to bude... Kukuricová to je tá detská, že? Že kukuricová šunkou, tu chcete. No, takže toto nebude 2-krát, ale 3-krát. 3-krát. Takže sumu prečiarkni a napíš tú novú. 13 plus 6,50 to je 20 eur. 19,50. A už máme 5 píc a hľadáme ešte tie dve, ktoré sú naviac. Áno, takže napíšeme si, že daj nižšie, lebo tuto nám máme tú čiastku, tak dáme sem. To je jedenkrát. To je ananas, to je 7 eur. Na druhej strane. Dobre, tiež spolu to máme, keďže je iba jedna. Tak je. Spolu to je 7 eur. Áno. Potom pikantná a kofola. To je jedenkrát. To je pikantná tiež 7 eur. Spolu. To je tiež 7 eur. A ešte nám ostala teda kofola. Ale, také drahé. 3-krát to je za jednu je koľko? No, pozrime.
Je 89 centov. No, ale musíme prirátať 89 centov, 15 centov za fľašku. No, tak vyrátaj na papieri 0,89 plus 0,15. 0,15 to je 5 a 9 to je 13. Vy si to kontrolujte, či to dobre. 1 na 1 mi mesto. ostala, to je 9, 10 tým pádom. 1 mi ostala, takže 1, 4. No, takže 1 vyšla na 1,04 €, áno. Takže tu bude spolu. Takže tu dáme 1 kus je 1,14 €. 4. Pardon, 1,04 € a spolu 1 kus. Spolu. To bude tým pádom 3,12. no. No a takto, čo nám tento rozpočet, alebo to, čo máme z toho rozpočtu Takže teraz tým pádom toto spravené, spočítame dokopy. no, aby sme zistili, čo? Výsledok, koľko to bude vlastne Výslednú všetko dokopy. sumu, takže to počiarkneme. A môžeme rátať všetko dohromady. A teraz je dôležité, aby sme sa nepomýlili. Takže si to pekne podpíšme pod seba. A pekne všetky kontrolujte, dobre? A ty to po dvojiciach? Aha, ale ja to neviem. Aha, dobre. To je 0, 5, Kontrolujte. 13, tým pádom to je 1 mi ostala, takže 3. 2 mi vychádza, alebo dobre. No hádam, dobre, keď dobre rátaš. A tieto máš 14 plus 3, 12. 14 plus 3. No, lebo tých 7 a 7 je 14, aby si nemusela veľakrát rátať. Plus 3. 12. A všetci kontrolujeme. 2 plus 0, 2, 1, 7, 1. A už iba toto dokopy. No a teraz dokopy. 33, 50. 0, 6, 10, Áno. 50, 62. Koľko vám to vyšlo? Lebo toto bol váš predpoklad. Áno, to ste predpokladali, že na hygienu dáte 8 €. Ale koľko dáme reálne na tú hygienu? Možno dáte, keď sčítate tie sumy, možno dáte viac. Áno. Takže vyšla nám táto suma. Výborne, napíšme ju sem, túto sumu, lebo to je za celý nákup spolu. Dáme 50, 62. 62. A teraz zdá sa vám, že je to veľa, alebo je to málo. Ako zase víc, to je ako akorát. A ešte kofolu, nie? No a vám sa to zdá ako? Je to veľký nákup, alebo je to malý nákup? Veľký. No a teraz vlastne, ale ideme sa pozrieť na to z iného pohľadu, že koľky sa z toho teraz najeme z tých 50 €. No rátaj, koľko nás tu je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Tak koľko? Tu robíme 4, tam robia 4 a 3 dospelí. 8, 9, 10, 11. No, takže je nás tu 11, výborne. Tak koľko nás to vyjde na jedného táto suma? Spolu zaplatíme veľa, sa to zdá. Keby sme sa tak skladali na to, tak koľko zaplatíme? Ako to vypočítame? Že koľko? Keď si rozdelíme túto sumu, si teraz rozdelíme 11, túto sumu teraz rozdelíme 11, môžeš kľudne sem. Takže ako to rozdelíme? 50,62 deleno. Deleno koľko? Nás tu je? No? Kde ono mi nikdy nešlo.
Deleno mi nikdy nešlo, tak 50 deleno 11 je koľko? Koľkokrát sa mi 11 v 50 nachádza? Rátajte všetky. 2, 4, No, však počkaj, ona ráta po 11, takže 44, takže koľkokrát sa tam nachádzalo? 4 a ostalo nám? a do 50 mi ostalo. Niekoľko je sa. Áno? Chcela som napísať pečivo a tam bolo, že dala som, že rožky, to nevadí. No veď tak napíš rožky. Dobre. Lebo vypúr o všetko. No. Dáme. No, ostalo nám 6, v 66. 66 to bude 6 krát. No vidíš? A koľko to vyšlo teda na jedného? A ešte tu je potom dvojka. No a to už nevadí, lebo v dvojke sa nám 11 nachádzať nebude, takže sa to zaokrúhli takto, že už 2 centy jeden z nás dá. Aké je to ťažké s tou desatinou čiarkou. Môžeme to, keď vydelíme 11 50, môže nám byť 46? Nie. Nie, koľko nám to vyjde? 4 eurá 60. Teraz, keď by sme išli 11 von spolu na pizzu, zdá sa vám veľká táto suma? Takže keby sme mali vreckové a chceme ísť spolu niekde von, tak každý si vypýtame z toho vreckového 5 eur a ešte nám aj vydajú. Že? Ešte 40 centov donesieme naspäť. Takže zase taký spoločný výlet by nebol drahý, že? No, výborne. Takže my to už máme. Koľko ste už minuli? 30 eur. A potrebujete, 30 eur ste už minuli, aj s tým sporením, Hej. alebo bez neho? To sme spolu rátali. A potrebujete ešte niečo minúť? No, asi nie už. Nie. Nie? Mám Tak čo všetko. sa pravíte s tou zvyšnou sumou? No, Asi si to pridáme do šporenia. A do šporenia. Do Tak si šporenia. to tam pridajte. Takže dáme, že plus, nie? Áno. Do 2,10. Ale 2,10. No, Takže tento mesiac koľko odložíte? 12,10. Super, že? Kto z vás to reálne vedel, keď sem prišiel, presnú sumu svojho vreckového? ja som vedel. A ja svojho. Ty si ani nevedel, že už máš ako 15 rokov. Majka, a ty si čo myslíš, akú máš sumu, alebo si si myslela, že akú máš sumu vreckového? Áno? Salome, vedela si výšku vreckového svojho? Sme si vypočítali akože ten rozpočet našeho vreckového. Dali sme si napríklad príklady, že na čo to vreckové využijeme. My sme si dali, že no, dostávame, tu nám máme sumu 32,10, že 32,10 eur a dali sme si, odkladáme si 10 eur na šporenie. Potom sme boli akože si robiť nákup, tak sme si dali na hygienu dačo. To nám na hygienu bolo 8 eur a 5 centov. Na takéto pečivo nám bolo iba 2,60 eur. Rožky. Sladkosti. To nám dali sme si akože do 5 eur. Však lebo to stačí. No a ešte tu máme mäso. A to nám vyšlo 4 eurá. No a 2,10 nám zvyšilo, tak to sme si pridali do šporenia. No a teraz mi povedzte, že reálne kto z vás minie sumu svojho vreckového podľa, aspoň trochu podľa toho, čo tu napísal. No. To nevadí, ako povedzte, že prečo ste to teda robili takto, tú ukážku. Lebo my vieme, že neminiete ju takto, lebo gro tých vecí, ktoré ste tam napísali, máte normálne vo vybavení vášho domčeka, v ktorom žijete.
Prečo ste to? Treba, Skúste nemáme. sa zamyslieť a povedať, že prečo ste tam dávali tieto položky. Tak lebo keď sa zamyslíme, že nebudeme, To akože, najvýhodnejšie. že nie sme teraz v domove a dáme si reálny život, tak si budeme musieť vypočítať, že koľko dáme za hygienu, lebo si budeme musieť sami kupovať veci. Dobre. Skúste povedať, že z akej sumy, keď teda už nebudete v tom domove, by ste dokázali vyžiť. Zo svojej. Nie. No No a z a- mojej určite nebudeš žiť, keď odídeš, lebo z tej musím žiť ja, ale že aká nejakú presnú, alebo skúste určitú sumu, z ktorej by ste vy, ako si myslíte, dokázali vyžiť. No tak to asi bolo, že neviem. Koľko potrebujete cca na stravu každý deň? 10 eur. No, No. 10. Niekto si myslí, že by vedel ušetriť a platil by menej. Dal by na stravu menej. Vie si niekto predstaviť? Stravná jednotka tu v domove je 5 eur. približne 5 eur. Prečo si myslíš, že by si Majka potrebovala v reálnom živote viacej jesť, ako ješ tu? Také neviem. Tak z niečoho si musela tú sumu streliť. Len tak z hlavy. Tak niekto si predstavuje možno, že bude chodiť, že aby teda nemusel doma variť tak obedy, keďže bude pracovať, bude mať niekde v reštaurácii. A tá suma je potom asi vyššia, ako keď si navarí doma. No, to mäso ma zaujíma. 50 A my sme tam dali tú rýžu. A čo s tým mesom? No, Čo s tým mäsom? to meso také. Dáme do rúry. Opečieme ho normálne a opečieme aj rožky na cesnaku a môžeme tak jesť. To nie je zlé zasa. Celý mesiac dáme? Nie. Nie, Tebe? týždeň. Nie. Na tom isto. Dobre, tento rozpočet ste teda robili zo svojho vreckového, vy ste si to predstavili, že si chcete za to nakúpiť niečo praktické vo svojom živote. Teraz normálne, bez toho, aby ste sa na to pozerali, skúste povedať, na čo míňate svoje vreckové. Ste v domove, všetko máte zabezpečené, máte svoje vreckové, na čo míňate svoje vreckové. Keď si chceme telefón kúpiť, tak si našporíme buď na telefón. Alebo keď sa nám niečo zapáči, nejaká vec, tak si ju kúpime. Aká vec napríklad? Čo je? Príklad malovačky, Takže na to, hej, na to Veci. míňate, dievčatá, nejaký väčšinou. príklad gelové, keď si chceme dať spraviť. No. Náušničky dieťaťské. Dobre, chalani. No ja, tak ja si vždycky každý mesiac odkladám 10 eur na ten vodický. Super. Potom 10 eur si akože nechám, keď sa mi niečo bude páčiť, alebo že dačo budem chcieť, tak si dokúpim, napríklad sladkosť, alebo niečo do hygieny ešte. Alebo keď do školy niečo treba zaplatiť. A tých ďalších 10 eur si dobíjam kredit na telefón, internet. Klaudy, Čo? kam dávaš svoje vreckové? Moje vreckové? Dávam do šporničky. Celé? Nie, 15 eur alebo tak, ako kedy. A Lebo si sporíš chcem si robiť na čo? vodičak. A ostatné, tak neviem. Tak musíš vedieť. Keď chodím vonka, viete, s kamarátmi, tak chodím na kávu, tak musím, tak viete, no. A mladší? Láni? No ja si to míňam väčšinou Na na sladkosti alebo na pera. Kým ste vy teda pracovali na tomto rozpočte, tak mladšie dievčatá urobili rozpočet na tú našu pizzu, na ten náš obed. Skúste niekto zhrnúť, keďže Blanka nevynesla naspäť prefotený ten papier, skúste zhrnúť, že koľko tá pizza vyšla pre všetkých, čo sme tu, alebo teda aj s tým občerstvením, koľko nás to občerstvenie vyšlo celé. Skúste povedať sumu, ktorú si ju pamätáte, koľko budeme platiť. 50, 62. 50 eur, 62 centov. A pýtala som sa to aj tých mladších, opýtam sa aj vás, zdá sa vám tá suma vysoká?
Áno. Hej. Zdá sa vám vysoká. Asi keby ju mal zaplatiť jeden z nás, tak by to bolo celkom drahá, že? Drahý obed. Keď si to rozrátame medzi nás 11, tak skúste povedať, koľko bola tá suma na jedného? 4,60. 4,60. Dá sa vám teraz tá suma vysoká? Nie. Takže keby sme si niekde možno spolu išli sadnúť, zoberieme z vreckového každý 5 €, tak ako Klaudia hovoríš, chodí na tie kávy, tak keby sme si sadli do pizzerie a každý z nás zaplatil 4,60, tak by to bol celkom pekný výlet a za málo peňazí, že? No, tak vám ďakujem. Aby sme mohli ukončiť tú lekciu, poprosím vás prísť teda k životným zručnostiam. Skúsiť si vybrať jednu, ktorú ste využívali. A budeme to robiť tým spôsobom, že pekne k tomu nášmu flipchartovému papieru ju prilepíte a poviete, že prečo si myslíte, že práve tu ste teraz rozvíjali pri tejto aktivite, dobre? Tak ja sa tuto postavím s lepidlom. Kto je pripravený, môže ísť. Povie, ktorú zručnosť si vybral a ako ju teraz rozvíjal. Ideš, Slavik? Dobre, takže sem ju pekne nalep a povedz, ako si ju rozvíjal. Čo si vybral a ako si ju rozvíjal? Áno. Ja som si vybral spoluprácu. Takto sa to. Vybral som si spoluprácu a pracujeme tam všetci spoločne. Neviem, či pracovali, ale... Na dodanej úlohe. Áno. A to aj výsledok, ktorý ste dosiahli všetci spolu. Tak? Áno. Je Lukáško. Tak ja som si vybral pravdivosť, lebo sme pravdivo počítali a pravdivo sme dávali sumy, ktoré sú v bežnom obchode. Takže ste nerobili, že začali ste tam, že takže z brucha a potom ste sa dopracovali k tomu. Tak pravdivej sume. Tak, super. Ďalej. Blanka. Ja som sa k tomu Nahlas. Ja som snažila aktívne počúvať, aby sme vedeli vypočítať tú sumu píc. Dobre. Ja som si vybrala nápaditosť preto, lebo sme vlastne pomáhali a riešili príklady a počítali sme vlastne, koľko nás vyjde tá pizza na obed. Nech sa páči ďalší. Poď Zdeň. Poď, Majka. Nevadí, tak dáš to isté, ale tak vybrala si to možno pre niečo úplne iné, vieš? Majka? Zdravý rozum. Výborne. Sa zasmiali. No, skús to takto otočiť. Vybrala si zdravý rozum. Prečo? Lebo rozmýšľam z rozumu. Som si vybrala aktívne počúvanie, lebo som počúvala otázky aj to, čo máme robiť. Klaudy. Ja už som mala to, čo Slavko, viete, my sme si dali tak spolu. Nech sa páči, tak si to zober a poď. A čo si mal, Slavko? Mal spoluprácu. No veď to sme mali spolu. No veď tak povedz, ako si ty spolupracovala. Ako Ja sa som ti robila spolupracovala? všetko, pani teta, viete, alebo ja som... Robiť všetko není spolupráca. To bola spolupráca. Tak potom povedz, ako si spolupracovala. Všetko som písala, počítala. Čo robili ostatní? Stali pre... Tak potom to nie je spolupráca, vyber si nejaký iný. Jaj. Čo to bola? Ja by som si napríklad vybrala iniciatívu, keď hovorí, že si ty robila všetko, ostatní sa len pozerali. No tak si ju vyber. Dáme snahu, dobre? Výborne. No. Vidíš, vieš? No.
snahu? Za snahu. No si vybrala Tak lebo snahu. sme sa snažili, viete, vypočítať. Dobre, má ešte niekto vybraté niečo, čo tu ešte neodznelo a vie, že sa rozvíjala tá daná zručnosť? Proste rozvíjalo sa ich oveľa viac, ale vy ste si vybrali také, ktoré vám boli najsympatickejšie a viete, že tá sa rozvíjala určite.